Čaute ľudia, chcel by som dať 50 odberov, aby som prekonal Fofumana. Môžeme aj Simona Molnára, ale ľudia, ukážem vám ešte môj účet, mám tu takýchto brawlerov. Takéto star powerky, ale ľudia, ako je nová sezóna a ako keď sa kúknete do shopu, tak máme tam niečo. Máme tu tento pin na Darila, je to legendárny pin a ešte niečo iné. To je ten skin, ktorý nám Supercell hovoril a mne sa tento skin páči, takže dá sa. Počkajte ľudia, troška, musí sa mi to reštartovať, neviem prečo. Ľudia, kúknite na túto novú sezóničku, ale ľudia, idem sa na toho Darila, kde je, OK, ja mu dám upgrade. Ukážte, to je ten legendárny, OK, jak? OK, takto. Ukážte normálny Megabox Daril. Idem si s ním teda zahrať. Otvoríme si nejaké eventíky. No poďme ten knockout, kde je... Ľudia, nehovorte, že to nie je knockout. Fakt mi nejako vypadáva Wi-Fi. Sa kúkneme. OK, proste ja si dám, ale... Toto nič, bounty probal. Viete čo, tak poďme na to soličko jedno. Ak ste, dúfam, ale fakt mi dajte tých 50 odberov. Ja by som chcel natočiť nejaký špeciál za 40 odberov. A potom, ak dáte 50, to bude strašne pekné číslo, tak to bude už aj stream. Uvidíme, či mi na ňu vôbec aj niekto príde. Ja dúfam, že hej. Ale počkaj ľudia, jak sa tento Daril bude kotúľať? Ježiš, to mohli spraviť akože, že by sa kúlal dopredu, ale ten Megabox je stále otvorený. Tak, ale zabijeme ho, pohoda, poď. Poď sa, neboj ma. OK, ja počkám, kým sa nám hýle, lebo tá zóna by ma hneď zabila. OK. OK, mám 4 powery. To je dobré. OK, poď. Aha. Teraz je tu už druhý Daril, čo som ten Megabox Daril, už je to tretí, teraz je to dokopy 4 a Megabox Daril. Neukáž. OK, ja sa s tebou nebudem baviť. Proste kúkaj. Ja to s tebou takto vybaví normálne. Juj. OK. OK, tak kámo. Poďme, bože. Chceš, aby som ťa zabila, alebo nie? Podľa mňa to nechce, ale... Ja to chcem, takže ma budeš poslúchať. To som ešte ten pin neskúšal. To na ňa zabudol. Ale ako ten skin, celkom v pohode. Dá sa. Pozri. Takto mu dáme. Boom, OK, je po mne. Hej, som druhý teda. Počkej, nemáme box, nič. Takže, ale ak sa vám videjko páčilo, tak tam dajte like a tých 50 odberov, 40. Proste chcem dať 40 odberov. Ešte môj kamarát, ktorý už si nazval Watcher, mi pomáha. Tak, dúfam, že mi dáte nejaké odbery. Takže, ak sa vám videjko páčilo, tak tam dajte like. A ak by ste chceli sa, počkajte, že si vytvorím klub a môžete sa do neho pripojiť. Dáme tam toto a dáme náš klan. Clan. OK, a dáme to od 0 trophies, aby ste mohli prísť. A viete čo, ľudia? Ja tam to dám od 4500 trofejí, takže OK. Som tam sám.
každý potom príde a napíše mi, že dal som vám odber, ja si kúknem, či mi dal a ak áno, tak mu dám viceprezidenta a niekomu, kto bude mať najviac trofej, dám prezidenta. Možno a tak. Čaute, ja dúfam, že sa vám videjko páčilo. A čus, počkaj, ja to vypnem. Čus!